Môj život je hotová katastrofa, strofa s jednorázovým hnutím. Rodičia mi vypli Wi-Fi, idem vám ukázať, prečo sa tu dusím. Pomôžte mi rýchlo, pomôžte mi prosím. Pani v MHD tiež videla, jak sa to na mňa hrotí. Môj doktor povedal mi, že mačky prestať jesť musím. Celebrita, to som ja a ne Margita. Spievam jak áňel v ľudskom vydaní. Ej, zabijem každého, kto dá hejt. Musím vám povedať tajomstvo, ktoré v sebe dusím. V škôlke som zjedol sestru učiteľky, ale dozvedieť sa to nemusí. Všetci máme problémy, životozavajúce migrény. Môj problém spočíva v jednej veci. Moji rodičia myslia, že ich syn videl satanové deti. Ťažký život mám, no verte mi. Haters dajú dislike a som v prdeli. Hejtri píšu mi, že vyzerám jak keby som porodil, ale ja viem, že len závidia. Vidím strom, pomoc rodičia. To decko je choré na hlavu, ale nemajte žiadnu obavu. S Josefom na ňo nahučím, popri tom reakcie natočím. Môj syn je chorý a vidím to na ňom. Jozef, povedz niečo, aj ty poďdeš zadom. Najhoršia vec, ktorú som kedy videla, boli jeho videá. Ten k tomu videa dislajkuje. Som ja, keď v Lidli pracujem. Jedného dňa ho zahluším, no predtým na ňo nahučím. Vypínam mu Wi-Fi každý deň, nech ten drogista nemá kšeft. Viem, čo robí na internete, všetci pašujete drogy a melete. Internet nie je dobrá vec, zabije vás ako des. O tomto všetkom viem, ja svoje ešte jednu fotku dá na hlave. Zabijem ho, pošlem na kriváň, Jozef. Neviem, čo presne sa deje, nerozumiem tejto vede. Moriaci chobuz už konečne, všetci na prach vrátane toho, čo včera stalo. Pôjdeme, vyletíme, to sa stane.